Takže kúpili sme novú mašinu, jednorýchlostnú babetu, 207 typ 300. Plus ešte nejaké diely motorové. Nejaké motorové diely, mal by tam byť kompletný motor vlastne, plus nejaké detaily, ešte niečo tam je. Neviem presne čo všetko. Tak akurát meníme sviečku, lebo ja tu robí výlosti. Nejaká briska tam je. Brisk to je risk. Preto tam dáme ďalšiu brisku. A keď nepôjde, tak vnútri máme pal. A dojedeme dál. Tam dáme Hikone, ať to má Vikone. Karbec Mikuni, ktorý má stál 3 kuny. A čo ešte tam dáme? Vape, ať to šlape. Umieme. Však bude aj na predaj časom. No. Ešte pár úprav na nej porobíme. Oprav, to povedáme. No, Rozhegané, no však. To je povolené, to je. Povolené je, matka. Veľká rozseta je na nej, takže to bude šlapať. Ale len do kopcov. Ale len do kopcov. Nech ho nebrzdíš. Takže chyba bola vo sviečke. Benzín očividne nestíha dočekať. Buď benzín alebo niečo ešte s karbecom bude. Chybičky. Karbec vyčistíme kompletne. No a takto. Po príklade dáme 200 desinový, tam mám. Podľa mňa tam aj bude 200 desinový. Nie, zhodíme to, budeme vidieť. To čo tam je? Už ide. Môžeme aj ten lepší oný šroufovák. Koľko povedal pán Čiko. Sa ti mu nechce dávať ruku na tie sračky. Nechce, ale tak budem musieť. No, je tu 200 desinový karbec. Benzín je vypnutý. Dobrže. Máme 8 svetlu. To je vždy tak zrtavený, že mám pocit, že ho ani nezhadzoval. To asi odoluje. Hej? Je to pomerne ľahko stade. Čko? 5 kg to váži ten pes a hromotu tu robí. Tak za 10. Nádrž je pekná, čistá. Očividne nie zvonku. Zvonku ani nie, ale znútra je pekná. Som kúkal.
Tu by byť. Ideme na trysky. Kvalitný žltý. Najkvalitnejší M2T. Vidno, že dobre hnojú. Dosť čistá. No, si dáme hlavnú trysku. Na ktorú si zoberieš asi druhý šrobovák. Na ktorú si zoberiem druhý šrobovák. Som si mal už hneď od začiatku zoberať. Mať s sobou ono, mi ide von. Aspoň sa ti ľahšie vyfukuje. Ale bolo tam čo. Dneska je to aká. 6,3. Ja mojej tuším 8 alebo 9. Nebude držať. Nazdar. Ďalší fanúšikovia ma zdravia. Takže takto vyzerá babeta. Trošku po úpravách. Tak, snáď to pôjde. Tak ľahúčko, nejak na tej mojej. Normálna nepôjde. Či? Interrezerva. Čo? Interrezerva. Nie. Či počkej. Nie, takto, hej. Krásne chromy má. Neviem, či to ešte vidieť. Aj vpredu. Trošku som ju vyčistil. Tento dekel, to sa len tak nevidí, tento kryt. Nádrž úplne čistúčka znútra. Keď nebude vidno asi, lebo... Nebude, ale tak... Ako taký výfuk pomerne zachovali. Má to aj košík. Špeciálne opravený. Samozrejme, no ideme sa odviesť trošku. Snad to chytí. Čakaj, Teraz asi nie na takýto stoján. Sytič. Alebo roztlačiť. na ulicu. A ešte svíca, či je dobrá tam vôbec. Svieca si tam je aj dobrá. No, aj to ešte. Teraz sme to čistili. A už ide cez to blato. Jazdy. Tak idem aj ja na babete tvojej? No však poď. Je studená.
či sviečka alebo tyristor tam nebude skýsť. Lebo do kopca, keď sa rozbehne do otáču, tak už ide, ale hej. Alebo či ešte studená bude, neviem. A to tyristor bude asi. Ja už nebude, ale... Tým sa sme rozbíjali. A tu zakarbonovaná. Ale keď sa dostane do otáču, tak ide. Ide, no. Ešte vymeniť a... No však vyskúšam, či je to tyristorom, alebo či to je zakarbonované, alebo ja neviem. Proste takto vypadá. No. Keď? Trošku